Ďakujem. Smutná! Šťastná! Smutná! Šťastná! Smutná! Šťastná! Smutná! Otvoriť, zatvoriť, otvoriť, zatvoriť, otvoriť, zatvoriť! Áno, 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 áno! Nie, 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 nie! Wow! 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 My little pony. My little pony. Poznám význam slova kamarát. My little pony. Viem, že všetko môže priateľstvo dať. Dobrodružstvo, zábava. S priateľmi nie je nikto sám. Každý problém zvládneme. Nás buď to spája nádherné. Ja to My little pony. Už to viem, verných priateľov mám. My little pony. Priateľstvo je magické. Dobré ráno, Daisy Joe. Prišla si posušienky k mlieku? Ó, áno. Priateľ v núdzi. Pani Kejková práve urobila čerstvú porciu tvojich obľúbených ovsených. To znie úžasne. Rose, tvoje kvety sú ešte krajšie ako v lani. Iste zasa vyhráš záhradnícku súťaž. Vďaka, Pinky. Nechceš jeden? Samozrejme. Vyzeráte veľmi čulo, pán Badl. A máte krásneho motýlika. Ďakujem vám, slečna Pinky. Vy mi ale lichotíte. Všetko najlepšie k narodeninám, Cherry. Ďakujem, Pinky. Aj vám pekný deň po narodeninách, Zekora. Ďakujem ti za pozdrav, slečna Pinkie Pie. A slečna Matilda, aj vám pekné narodeniny. Teda o 132 dní. Pinkie Pie, ako to, že si o každom poníkovi pamätáš toľko vecí? Pretože všetci sú moji priatelia a chcem, aby sa moji priatelia stále usmievali. Som vaša Pinkie Pie. Ahoj! Dnes povedať vám chcem. Ako sa máš? Myslím to naozaj, že úsmev vylepší vám deň. Kto smutný je a sám, zdravím, už nemusí sa triasť. Ahojte! Veď je tu Pinkie Pie, ktorá vás prišla rozosmiať. Som tá, s ktorou smiať sa dá. Áno, dá. Ja v srdci slnko nosím aj pre vás. Aj pre vás. Som tá, s ktorou smiať sa dá. Tak sa pridaj, už je čas. Chcem vidieť úsmev váš. A počuť šťastný hlas. Poďme! Tak s ľahkosťou svet vnímať skús a všetko zvládneš zas. Super! A keď ťa niečo trápi, tvár zachmúrenú máš, tak spravím všetko, čo sa dá, nech úsmevom ti zasa hrá. Som tá, s ktorou smiať sa dá. V srdci slnko nosím, dosť ho pre vás mám. Tak poď so mnou, smiať sa dá. Tak sa pridaj, už je čas. Viem, prídu dni, keď vôľu strácaš a duša je smutná, no Pinky ti ukáže, že aj taký deň prežiť sa dá. Jedna vec silu mi vždy dodá, o tú vec vždy budem stáť. Ja chcem, aby priatelia moji sa mohli smiať. Ja naozaj som šťastná, keď okolo znie smiech. Tak úsmev dám aj dostanem, veď byť šťastný nie je hriech. Som tá, s ktorou hrať sa dá. Áno, dá. No tak pridajte sa ku mne, prosím vás.
všetkých kútov. Smiech, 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 ja v srdci mám len slnko, slnko. Ku šťastiu mi stačí len smiech, smiech, smiech. Už zo všetkých kútov znie zo všetkých kútov. Smiech, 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 ja v srdci mám len slnko, slnko. Ku šťastiu mi stačí len smiech, smiech, smiech. Už zo všetkých kútov znie. To je správny dar, ja viem. S úsmevom je náš deň krajší. Dnešok si v srdci odnesiem. Smiech, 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 smiech. Nech znie tu smiech, nech znie tu smiech. Teba som tu ešte nevidela. Si chytrejšia ako mizerná. Vďaka, som Pinkie Pie. Ako sa voláš? Majetok SKD. Predpokladám, že to S znamená solár. Ty hlavička. A čo je to Káčko? Kelvin, Calhoun, Caleb, Karl, Carmin, Carlos, Kuli, Cookie, Klaus, Claudio, Cletus, Clifford, Kronkoj, Cornelius, Cordes, Crank. Krenky, chápeš? A tvoje priezvisko? Doodle, Čo prosím? doodle, Ešte raz prosím. doodle. Takže si somár Cranky Doodle? Bez nálady stále si a nevieš, čo je úsmev. Ja som tvoja priateľka, no tak to spolu skúsme. No tak Doodle, skús sa trochu usmiať. Nikto ma nesmie volať Doodle. Čo sa to stalo? Je tu nový poník. Správne. Zoznámili sme sa? Správne. Zaspievala som mu spontánnu pesničku. Správne. Stali sa z nás najlepší priatelia. Nesprávne. Nechápem to. Ako sa môže nejaký poník nestať môjim priateľom? Povedala som mu niečo zlé? Nepáčil sa mu môj spev? Teraz nie je čas obviňovať sa, Pinky. V meste je niekto nový a ty si musíš získať jeho srdce. Sprav všetko, aby sa Cranky usmial a bol tvoj priateľ. Správne! Dobre, Pinky. Ak si chceš získať jeho priateľstvo, podaj maximálny výkon. Poďme na to. Ahoj! Ahoj, Cranky Doodle! Takže, práve sa sťahuješ do Ponyvillu, Cranky? Prečo si to myslíš, drahé dieťa, lebo si veziem všetky svoje veci? Rada ti to tu ukážem. To je to najmenej, čo môžem urobiť. Počuj, Maja. Celý život som strávil na cestách po Equestrii. Mám priateľov ako maku. Ďalší už nepotrebujem. Naozaj? Ale priateľov nikdy nie je dosť. Ak ich máš málo, choď si hľadať ďalších. Na čo by som niekam chodila? Ostanem tu a s tebou. A nadviažeme priateľstvo? Pozri, Maja. Cranky, môžeš ma volať Pinky, tak ma volajú všetci kamaráti. Pozri. Moja. Prišiel som do Ponyvillu, aby som mal pokoj, ticho a súkromie. Chcem byť sám so spomienkami. Túžim len dôjsť do nového domova a vybaliť si veci. Na čo slúži táto vecička? Pusti to. A toto? Prosím, nie! A toto je čo? No tak, Pinky, daj preč kopyta od tej mojej káry. Dobre, Cranky. Už sa tvojho vozíka ani nedotknem, Masoj. Používam ho na privítanie. Moje nervy. Budeme priatelia, čo ťahajú káry? Tak mi aspoň dovol, aby som ťa v Ponyville privítala, ako sa patrí. Dobre. Nech to už mám za sebou. Takto sa mi páčiš? Vitaj, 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 tak poď už medzi nás. Vitaj, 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 povedz, ako sa máš. Vitaj, vitaj, vitaj a ostrej sa na nás. Vitaj, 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 veď priateľov tu máš. A to nie je všetko.
stoli a nie do mikrovlnky. A naopak. Stále je chutná. Daj si, Krenky. Vyčarí ti úsmev na tvári. Kde je? Kde len je? Čo, kde je? Prestaň s tým! To bola tvoja parochňa? Hneď to napravím. Hej, poníky, počúvajte! Nemá niekto z vás príčesom? Čože? Príčesom? Na čo? Pretože tento somár je plešatý ako koleno. Nesmejte sa, je to vážna situácia, poníky. Krenky potrebuje párkňu na zakrytie plešatej hlavy. Mám toho naozaj dosť. Strácaš ho, Pinky? Počuj, Krenky, prosím, môžem to nejako odčiniť? Nie! Prosím. Dámy, máme kúpeľnú pohotovosť. Krenky potrebuje pomoc. Čau, Krenky, mám pre teba darček. Pobyt v kúpeľoch mi stačil. Neboj sa, nevybuchne to, sľubujem. Otvor to. Nový príčesok! Je od kamošky Rarity. Nazvala ho Ideál špeciál. Je úžasný. Ďakujem. Začal sa roztápať, ale neusmiel sa. Ahoj, kamarát! Ako sa máš? Čo robíš? 3-krát hádaj. Garážový výpredaj? Toto si rada kúpim. Nič nepredáva moja. Vybaľujem sa. Čo si to nepovedal hneď? Vravím teraz. Je to veľmi krásne. Odkiaľ ho máš? Z Manhattanu. Hneď to odlož. Opatrne. Vážne? Čo si tam robil? Hľadal blízku dušu. Kamoša? A ja ich stále hľadám a dnes som si našla teba. Niekoho, kto je viac ako kamoš. Ako ja? Ty to už preháňaš, moja. Áno, mamo. A kde v Equestrii si zohnal toto, Krenky? Vo Filadelfii. Je to veľmi pekné. Tak ako aj ona. Čože? Pravím nie, teda áno, je to pekné, ale okamžite to odlož. Kto vie, kde asi zohnal toto? No to ma podrž. Počuj, Krenky, môžem sa ťa opýtať? O Bože! To si to chcela pre pána Jána! Čo si to urobila? A je to... lepšie? Nie, nič nie je lepšie. Je to premočené. Mrzí ma to, Krenky. Takže teba to mrzí, moja, a ja ti to mám odpustiť? Áno. Nie, nikdy! Teraz ma dobre počúvaj. Nebudem tvojim priateľom. Nikdy, alebo len teraz? Nikdy! Povedal 5-krát nikdy. To je asi... na veky. Nemôžem tomu uveriť. Krenky povedal, že nikdy nebudeme priatelia. Bolo to hrozné. Viem, že to ťažko znášaš, Pinky, lebo chceš byť priateľka s každým. Ale musíš sa zmieriť s tým, že Krenky bude výnimka. Nechce, aby ho niekto otravoval. Áno, a vôbec sa mu nežiada, aby si ho otravovala svojim šantením. Rainbow Dash! To nič, nechaj ju, Twilight. Viem, ako to myslíš. Teda obidve. Najlepšie bude, ak dám Krenkymu pokoj. Ale najprv musí prijať moje ospravedlnenie. Nie! Daj mi pokoj! Počkaj! Chápem, že nechceš, aby sme boli kamaráti. Nechcem! Takže sa ti chcem ospravedlniť. Fajn, to mi stačí! Prijímaš moje ospravedlnenie? Nie! Krenky, prosím, príjmi moje ospravedlenie. Nie! Ale mňa to veľmi
Nemôžeš to nijako odčiniť. Zničila si mi pamätník. Zničila si moje krásne spomienky na ňu. Čože? Na ňu? Na tvoju frajerku? Vypadni, Pinky! Krenky, to som zase ja. Chápem, že nechceš byť môj kamarát ani prijať moje ospravedlnenie. Ale kým ťa nechám navždy na pokoji, musím ešte niečo skúsiť, aby som odčinila, že som ti zničila pamätník. Nie, ty už nemusíš nič, moja, lebo nech spravíš čokoľvek, vždy sa to skončí katastrofou. Moje nervy. Ty si ale mrzutý, Krenky. To nie je možné. Si to vážne ty? Je to možné. Som to ja. Matilda? Ale ako? Pinky. Nikdy som ju ani slovom nespomenul. Ani si nemusel. Spočítala som si 2 a 2 a 2 a hneď som vedela, že je to Matilda. Čože? No, keď si hovoril o svojich suveníroch, spomenul si, že hľadáš blízku dušu. A pozri, ja nie som včerajšia. Narodeniny mám presne o 75 dní. A potom videla som, že v pamätníku bol kvet, stará stupenka a menu s dostihou veľká cválajúca. Hneď som vedela, že ich odniekiaľ poznám. Ale kde si sa s nimi mohla stretnúť? U mňa. A ja ich mám vo svojom pamätníčku. Jasné, Matilda mi ich raz ukazovala. Ó, Matilda, večer, keď sme sa stretli na dostihoch, bol najčarovnejší v celom mojom živote. Nemohol som sa dočkať, kedy ťa zase uvidím. Lenže keď som na druhý deň prišiel do tvojej izby, bola si preč. Nedostal si môj odkaz? Nie, žiaden odkaz som nedostal. Od toho dňa som chodil z mesta do mesta a do ďalšieho mesta a do ďalšieho. Hľadal som ťa po celej Ekvestrii, až som sa nakoniec vzdal a prišiel som do Ponyvillu, aby som si odýchol po toľkom pátraní. Ja som celý ten čas žila v Ponyville. A stále som dúfala, že jedného dňa prídeš a nájdeš ma. Doodle. Matilda, nikoho nesmie volať Doodle. Nikto, iba moja Matilda. Oh, Doodle. Som taká šťastná, že ťa vidím. Áno, Pinky, prijímam tvoje ospravedlnenie a som poctený, že môžem byť tvojim kamarátom. To je vážne fantastické! Môžeme sa stretávať, rozprávať, spievať si a oslavovať. Musím zorganizovať večerok, na ktorom ťa privítame v Ponyville, oslávime nájdenie stratenej lásky a priateľstvo s Pinkie Pie! Urobíme niečo menšie a menej bláznivé. Pinky, sme ti s Matildou nesmierne vďační, ale radšej by sme si chceli vychutnať naše stretnutie v tichu a pokoji. Aha, ale sme kamoši? Pinky, urobila si strašne veľa preto, aby som bol šťastný. Navždy budeme kamaráti. Super! Drahá princezna Celestia, existuje veľa druhov priateľstva a veľa spôsobov, ako sa dá vyjadriť. Niektorí priatelia spolu radi behajú, smejú sa a hrajú, ale niektorí uprednostňujú pokoj. A tak to má byť. Na priateľstve je však najlepšie to, že na tvári priateľov vykúzdite úsmev. Už má tu, po ktorej túžil, áno, majú veľmi rád.